Zdravíme všetky hamburgerové deti. Dnes sa budeme baviť o kalamároch, ale nie takých tých na vypraženie, ktorých si dáte chorvátsku na pláži, ale o Squid Game. Myslím, že všetci, čo na toto klikli, už vedia, o čom sa budeme baviť. Máme to v názve, máme to na obrázku, robíš určite najlepšiu grafiku. A je to teraz horúca téma, na Slovensku sa riešilo pred pár týždňami iný taký program, iná taká hra, očkovať sa loteria, všetci sledovali pred obrazovkami, všetci boli z toho napätí, kto tam vyhrá, kto tam sa neumieralo, ale kto, kto sa stane milionár. No ja myslím, že niektorí ľudia aj zinfaktovali, keď si potom našli nepriatý hovor, ale ja som to teda dopozeral včera, ty si to dopozeral pred pár dňami a jak na Netflixe som videl, že to je už proste niekoľko týždňov snáď číslo jedna v sledovanosti aj na Slovensku. A uh, asi ste to postreli, že je to proste celosvetový fenomén. Výroba stála nejakých 20 miliónov dolárov tohto seriálu. On vyzerá v celku lacno, ako povedzme si to na rovinu. No, mne sa to páči, sú to také akoby kulisy vytvorené. Ale ako v princípe reálne... je to jedna, jedna hala, kde sa točia neznámi herci a paprndeklové kulisy a, do toho. Áno, áno, ale akože oni sa snažili akože nič nerobiť na počítačoch a nejakou umelou inteligenciou. Ja, ja nehovorím, že to ako, je, neuvrím, že bolo to lacné a zarobilo to údajne Netflixu zhruba miliardu dolárov. Sice neviem, ako to oni presne rátajú, keďže ako tam sa platí za subscription a neviem, čím pribudlo toľko predplatiteľov, alebo... Ono, že nejaká hej, kapitálová hodnota celé platí. Ale asi, my... si, asi si, to, vedia nejakým spôsobom zrátať. Takže úplne mega deal, lebo uh, taký ten klasický seriál ako Stranger Things, tak tam proste jeden diel stojí 20 miliónov dolárov. Čiže akože, Uh, return on investment úplne, uh, úplne brutálny. A, to sa mi úplne páči, že keby stále je vo svete množstvo takýchto nápadov, ktoré sú poskrývané, majú všelijakí takí malí režisérkovia, ktorí niečo chcú natočiť a nikto ich nechce zobrať. Aj tento myslím že mal taký, taký, príbeh životný, že štúdia mu to odmietali, nikto nechcel, aby takéto niečo natočil, im to prišlo ako že úplne blbý nápad že to je ako detská hra a zároveň je tam krv a zároveň je to brutálne a zároveň je to aký jednoduchý nápad. No a hoci, ako mne sa mne sa páčilo to, tie, samotné, tam, tie samotné hry a tie existenciálne situácie, čo sa tam počas tých hier riešia, keďže asi tušia diváci, o čom to je, ale v princípe je to o tom, že ľudia sa zúčastňujú v súťaže. Uh, vidíš, to by sme mali dať upozornenie. Akurát ja som sa do Musíme dať upozr... Ako my nebudeme sa snažiť spojovať, ne... ale môže sa stať, že nám niečo vyklzne. Takže ak ste to nevideli a chystáte sa na to, Uh, ja možno spätne my si to premietneme, že čo sme tu povedali a keď tak dole do popisu dáme nejaké upozornenie ale radšej, uh, radšej možno si nechajte ten diel a, až potom. som to povedal, že nie, nie, akože diel pustíte, vypnite si zvuk nech akože sa odohrá na YouTube nech máme, nech uh, máme views. Nemáme máme views a potom to dopozerajte, keď Každopádne, ako ten, ten princíp viac menej je takýto, že hrajú nejaké jednoduché hry, ale ak, ak teda im to nevíde, tak zomierajú. Čiže sú tam také mnohé existenciálne situácie. Toto je tam veľmi zaujímavé. To samotné okolo mne to prišlo trošku taká, taká tá korean soap opera, omáčka, srdce trhajúca, plná slzičiek a neuveriteľných náhod. Ale ako myslím, že stojí to, stojí to za to si to pozrieť. A nap- aj keby vám vadilo, vadilo ako táto... táto... To, Mydlová voda okolo. Ono okrem tej midlovej vody a okrem toho zaujímavého napadu, že hrajú detské hry, kde sa dá zomrieť, to má aj taký širší príbeh a o tom sa asi budeme my baviť, že vlastne prečo tam tí ľudia sú, lebo uh, sú... No my sme spoločenskí veci a no. je to, teda len ty si vedieť, ja vedieť som <laughs> zatiaľ, a asi ani teda nebudem s tými troma písmenkami, ale proste bavia sa tam o nejakých závažných spoločenských otázkach. A to sme si bami my nevymysleli, ale keď si pozriete nejaké lifestyle časopisy a nejaké veľké noviny, tak všetci vydávajú akéby keby články o tom, ako tento Squid Game nastavil zrkadlo kapitalizmu a ukázal, že teda... Po korejskej spoločnosti... Výpadne, že sú tam proste ľudia, ktorí sú vynechaní systémom, kde tí ľudia keby trpia, sú finančne zadlžení a nevedia sa vyhrabať zo svojich problémov a tá spoločnosť ich nejak zomlela a že to je teda chyba kapitalizmu. Takže preto sa budeme o tom baviť, že keby je to nejaká reflexia, alebo tvrdia, že to je nejaká reflexia spoločnosti a že to ukazuje na to, ako tí ľudia tam naozaj žijú ťažký život a potom niekedy volia takéto divoké spôsoby, ako sa vyhrábať z tých sračiek. Že... My sme si tu vlastne poznačili také štyri uhly pohľadu, s ktorými sa chceme na toto pozrieť. Hej. No a ten, ten prvý uhol pohľadu je, že v podstate väčšina tých hráčov tam sú zadlžení ľudia, ľudia v nejakých zásadných ekonomických problémoch a účasť na tej hre je takou formou takej skoro samovraždy. Posun, pretože asi prezredím, že tá umrtnosť tých hráčov je tam veľmi vysoká. Oni o tom vedia, že budú zomierať. To som sa práve povedal, že to ani možno nevedeli úplne na začiatku. Boli, pri tej prvej hre boli prekvapení, že tam bola taká trošku informačná asymetria, že ten do ich pozval A tu do tej už hry. sa blížime spoileru. Každopádne je. viac menej je tam veľká miera dobrovoľného rozhodnutia zúčastníca tej, tej hry. Čiže môžeme to brať ako takú, trošku takú metaforu samovraždy. A skutočne, keď si pozrieme štatistiky, tak Južná Korea je jeden z najz najzadlženejších štátov, teda ľudia v domácnosti v Južnej Korei sú jedni z najzadlženejších. Ty si vlastne našiel ten graf, ty si chceš povedať, že ty o tom grafe povieš, tak uh, povedz. Uh, oni nie sú práve, že úplne najzadlženejší a to je to šokujúce na tom grafe, že oni sú tak akéby keby uh, nadpriemerne, ale potom, keď sa pozrite na tie ostatné krajiny, ktoré sú nad nimi, tak sú to typicky severské krajiny, kde je tá životná úroveň naozaj vysoká, je tam Dánsko, Fínsko, Švédsko a takéto krajiny. A toto sú krajiny, ktoré sa častokrát aj označujú za najšťastnejšie krajiny, že tam tí ľudia sú najšťastnejší a majú najväčší blahobyt a všetci sú tam proste úplne v pohode. A pritom zároveň sú to domácnosti, ktoré majú najväčšie, najväčšie zadlženie na svoj disponibilný príjem. Takže to je taká akože prvá pointa, že kľudne môže byť aj domácnosti alebo ľudia v spoločnosti zadlžení a to automaticky neznamená, že majú nejaký finančný problém a že je to zlý priestor pre život. Môžem e. v tom Dánsku, ktoré je prvé, tam je to myslím, že koľko to tam je nejakých viac ako 200% alebo aj, 300% áno. disponibilného príjmu dlžia domácnosti. Hej, na prvom meste Dánsko, potom Norsko, Holandsko, Švajčiarsko. Korea je pomerne vysoko, že asi 190% disponibilného príjmu. Teda dlhý je vo výške 190%. Uh, krajiny A... ako Litva, Lotyšsko, Maďarsko, Slovensko, Česko sú na tom opačnom konci, je. kde je to výrazne pod 100%. A, ale myslím, že povedať by mala byť také, že, taká, že uh, tie samovraždy naozaj sú v tej Južnej Koreji relatívne vysoké, ale ťažko povedať, že čo za to môže. A sú rôzne hypotézy, ty si si pozeral nejaké možné vysvetlenia, že čo to všetko Áno, ako být... Južná Korea, ak vynecháme také tie maličké štátiky, kde je pár samovráž, či také tie mikronézie a neviem čo, kde pár samovráž proste totálne zamieša, a zamieša štatistikami, tak Južná Korea je jednou asi z top 3 krajín na svete, čo sa týka miery samovráž. Je tam ešte napríklad Rusko a Bielorusko, Ukrajina, celkovo tieto postsovetské štáty sú tam veľmi vysoko, ja tu mám niekde ten graf strčený, hej Čiže Korea má napríklad 4 krát väčšiu mieru samovráž ako Slovensko. Že Slovensko má podpremiernú mieru samovráž. Čiže problém samovráž tam je a my sme vlastne pre, pred týmto nahrávaním sa snažili. Spú, snažili. nájsť nejakú koreláciu. Čo to vysvetľuje a je to pomerne ťažké. Že... No akože tie korelácie, ako sme ukázali na tej zadlženosti, a rado náš kolega mal teóriu, že je to hustotou obyvateľstva, ale zase Rusko má extrémne nízku hustotu obyvateľstva a tiež tam majú problém vysokej samovražednosti. Že... Niekto, nie, nie, nie ho by povedať napríklad, že to tým, že tam tí ľudia majú akéby zlé vzdelanie, robia zlé finančné rozhodnutia a tým pádom je tam vysoká miera samovrážd. Ale my vieme, že Južná Kora je známa práve tým, že tam je to vzdelanie kvalitné, všetci by chceli mať také výsledky, ako majú v Južnej Koreji, tak ich žiaci sú na prvých priečkách v medzinárodných testovania PISA a podobne. Čo môže byť na jednej strane ukážka toho, že to vzdelanie automaticky nezaručí to, že tam tí ľudia všetci majú super vedomosti, ako sa tým životom dobre prebíjať a neurobia hlúpe rozhodnutie. A na druhej strane to môže byť vysvetlené tých vysokých samovráž, že tam tí žiaci sú pod vysokým stresom, tam všetci uh, vedia, že keď tento test neurobia dobre, tak sa nedostanú na strednú školu a keď sa sa na strednú školu, tak sa nedostanú na dobrú vysokú školu a celý ich život, keby je uh, ovplyvnený tým, ako dopadnú na nasledujúcom teste. Takže to vytvára také akéby stresové situácie a toto je doskrytých školstva. Tá signalizačná funkcia, o ktorej my už sme v toľkých dieloch hovorili, je v Koreji strašne silná. Že tam je proste strašne dôležité signalizovať. Aj v tom seriáli dokonca je postava, kde neustále opakujú, že on absolvoval nejakú super prestížnu business school a dostal sa do tej hry, lebo robil nejaké podvody alebo nejaké podobné veci. Čiže to tam tiež tiež veľmi, uh, veľmi silne zdôrazňujú, ale v princípe uh, je veľký problém nájsť ako nejakú jasnú koreláciu medzi niečím a samovraždami. Že môžeme to zovládať na tú nejakú takú azijskú kultúru, že ja mám nejakú česť a ktorú keď poškodím, tak proste už nedá sa to napraviť inak ako samovraždou, ale v princípe akože nemôžeme povedať, že... A inak existuje môj obľúbený výskum vo samovraždách, ktorý hovorí o tom, že uh, samovraždy narastajú v čase, keď spácha pozme nejaká známa osobnú samovraždu že to je keby vplyv kultúry, o čom sme sa tu už veľakrát bavili, že ľudia radi replikujú ľudí, ktorí majú vysoký status a ktorí niečo dobre dokázali, tak keď spácha nejaký známy spevák samovraždu, aj Kurt Cobain, tak to potom vidíte na tých štatistikách, že následne mladí ľudia hromadne alebo vo väčšej miere páchajú samovraždy, nech, než páchali predtým. Takže tá miera samovraždy je naozaj taký komplexný uh, fenomén a nedá sa to keby povedať, že teraz v Južnej Koreji pachajú samovraždy preto, lebo sa tam majú nejak do zle alebo majú vysoké zadlženie. Opak je asi pravdu. A ono dokonca v tej Koreji to strašne lieta. Ja som si našiel tabulku. V roku 2000 tam bolo e, miera samovrážd 20 ľudí na 100 tisíc obyvateľov. E, behom 10 rokov sa to dostalo na úroveň 40 ľudí, čiže dvojnásobná a potom to zase kleslo o 10. Čiže ako im to tam celku lieta. To môže byť to, že tam niekto akože dôležitý spácha samoráždu, tak potom sa to rozjelo a... A, a ono, ono tie korelácie sú častokrát úplne kontraintuitívne. Ja som našiel takú štúdiu z Nemecka, kde skúmali asi 140 tisíc samovrážd v Nemecku a našli tam také očakávateľné korelácie, že miera nezamestnanosti stupne, miera samovrážd stupne. S poklesom príjmov stúpa miera samovrážd. Také logické. Ale napríklad našli, že aj s nárastom v takzvanom, oni to volajú, že Casmin, taká skratka Casmin, hodnotení čo je nejaké také špeciálne hodnotenie vzdelanostnej úrovne, tak s nárastom tohto hodnotenia tiež stúpa e, miera samovrážd. A veľmi príklad, pekný príklad máme na Slovensku, že keď vypukla pandémia, tak sa strašne hovorilo, aký to bude mať brutálny dopad, samovraždy budú ľudia páchať. V roku 2020 bola najnižšia miera samovrážd na Slovensku od roku 2006, za posledných 15 rokov. Čiže opäť úplne kontraintuitívny výsledok. No ale do... dosť bolo samovrážd, aby náhodou sme tu nespustili nejakú kultúrnu vlnu. <laughs> páchania sociálny samovrážd a potom nám tu bude vasky s daňom klopať na dvere, že čo sme to urobili. Tak poďme ďalej. Čo tam máš ďalší? Druhý bol pohľadu, to je môj obľúbený bod, že je to také znázornenie, že kapitalizmus to je proste dog eat dog a že všetci navzájom proti sebe musíme bojovať, pretože tam skutočne častokrát sú tí hráči postavení proti sebe a musia proste vyhrať jeden a ten druhý zomiera. Je to hra s nulovým súčtom. Je to hra s nulovým súčtom. Čiže mnohí sa odvolávajú na takéto, takéto zobrazenie. Ale ono aj samotná tá hra bola vytvorená nejakou skupinkou bohatých ľudí, ktorí sa chcú pobaviť, lebo sú znudení svojim zhýralým životom. Takže to je také ďalšie, ďalšie klasické to klišé. To bol že... asi spoiler, ale... Ale, dáme, a... ale ono to tam vlastne nie je dôležité v tom príbehu. To je jedno, ale akože to je podľa mňa dôležitá pointa, že to treba povedať, že tam tiež ukazujú tí bohatí ľudia ako ľudí, ktorí už nič nezaujíma, nejaká minusnosť ich majetku im nič nehovorí a sú sa proste iba zabaviť a napadlo že sa budú pozerať, ako sa ľudia zabíjajú. Že to je tiež také akoby bizar čo asi v realite, v realite nájdeme a je to také ako znova taká tá, tá uh, beletristická hra na to, že musíme ukázať, že nie je tu zlý a ten zlý robí uh, zlé ľuďom, ktorí sú chudobnejší a ktorí my máme lutovať. A toto je také, také akože vysvetlenie, ktoré sa deje, dere všetkým tým kulturologom, uh, väčšinou s, uh, silne lavicovým pozadím uh, na jazyke do že proste toto je tá krásna ukážka. Ale podľa mňa je zaujímavé, že zamyslí sa nad tým, čo vôbec samotní autory chceli tým povedať, pretože uh, vlastne v tej hre, v tých pravidlách tej hry je veľmi dôležité, že sa nesmú porušovať pravidla. Že všetci majú v podstate ako keby rovnaké možnosti. A dokonca je tam taký dejový moment, nebudem ho konkrétne prezrádzať, kedy sa niečo udeje. A vlastne v tým dejovým momentom je vyslovene zdôraznené, že porušenie, že my sme vám tu dali, proste vy ste boli odrodenci na ulici, na zemi a my sme vám tu dali šancu proste hrať rovný s rovným, čo proste ste v živote nedostali. Čiže ono v zhruba polke seriálu je to naopak trošku tak prezentované ako taká socialistická spoločnosť, že my tu máme všetci, proste my sme vám tu nastavili nejaké pravidlá, my sme tí dobrí vládcovia a vy proste máte rovnaké šance hrať podľa tých pravidel. Akurát teda tá hra je hodne drsná. Neviem, či bola socialistická tá spoločnosť, ale určite bola demokratická, lebo oni vlastne mali možnosť sa z tej hry odpojiť, ale iba v prípade, že nadpolovičná väčšina bude s tým súhlasiť. A to je taká pekná ukážka chýb demokracie, že jednoducho väčšina rozhoduje a nezáleží na tom vašom individuálnom rozhodnutí, ako je to na trhu, že tak kúpim si mobil, nekúpim si mobil, ale vlastne rozhodne skupinka ľudí, že teda ideme si niečo kúpiť alebo ideme hrať hru. A keď sa väčšina rozhodne, že hej, tak aj ty, keď nechceš hrať tú hru, kde môžeš zomrieť, tak nakoniec sa budeš musieť zúčastniť. A bola to zároveň možno aj taká pekná štúdia anarchie, pretože zase boli tam momenty, keď tí hráči ako keby dostali voľnú ruku. Uh, zároveň vedeli, že proste bojujú o, o veľké peniaze a s veľkou pravdepodobnosťou im hrozí smrť, ktorý môžu spôsobiť tí iní protihráči. Takže ako vznikli, vzniklo tam niečo ako nejaké vnútorné nasilie, to nazvime. Ale zároveň tam bolo ukázané, ako pomerne veľmi rýchlo si začala tá komunita tých hráčov budovať nejaké vnútorné štruktúry, ktoré ich mali chrániť ako keby jednotlivé skupiny tých hráčov pred inými hráčmi. A v podstate automaticky si začali zavádzať takéto nejaké Uh, nazvime to ochranné agentúry alebo, alebo vnútorné inštitúcie, ktoré by ich vlastne chránili pred tým, aby tam všetci sa navzájom na seba vrhli a proste umlatili sa tam čapicami na smrť. to funguje všade vo, vo väzniciach a podobných prípadoch, že jednoducho vzniknú nejaké kvázi gengy, ktoré si poskytujú služby bezpečnosti a a starajú sa o svojich členoch, lebo vedia, že to je keby. Taká je kniha, myslím, k tomu, hey, hey. k tomu pomerne známa. Alebo však, alebo aj tá slávna o tých pirátoch karibských, nie? No, no. že takisto karibskí piráti mali svoje pravidlá. Niekto môže tvrdiť, že je to také ten, že pes žere, silnejší pes žere slabšieho psa, čo sa strašne často používa na kapitalizmus, nie? Že to je proste, čím máš väčšie svaly a ekonomické svaly, tak proste zožuješ tých ostatných, ale že skúste sa pozrieť na to, čo robíte v živote. Väčšina z nás akože je v nejakej ekonomickej činnosti a kde sú tam body, kde vy vlastne nejakým spôsobom okrádate alebo poškodzujete niekoho iného. Či už ste obchodník, robíte v predajni, opravujete auta alebo niečo podobné. Pokiaľ ako vyslovene nie ste ofajčievač, že predávate teplú vodu, čo je taká skupinka ľudí, ale relatívne malá, tak v podstate že v každom momente je tam akože nejaká vzájomná výmena s nejakým zákazníkom alebo obchodným partnerom a vy môžete povedať, že obidve strany vždy odchádzajú spokojné. Že my vlastne v našom reálnom živote my nevidíme, že by prichádzalo k takýmto situáciám, že by sme akože navzájom sa nejakým spôsobom poškodzovali. Napriek tomu, ako keby tento narratív neustále vyskakuje, že my sme v tom kapitalizme sú proste tí psi, ktorí sa navzájom trhajú a ten, ten silnejší, silnejší musí vyhrať. Ja by som možno ešte dal jeden taký moment čo to mne keby evokovalo, že tá hra sa snaží keby vykresliť, že áno, sú tu ľudia, ktorí naozaj v tej spoločnosti sú nízko, proste stali sa zadlžení, sú chudobní a majú finančné problémy, hej. Ale tá hra keby nezdôrazňuje to, že ako sa tam tí ľudia nejak dostali a že, či si za to môžu aj oni sami, alebo či za to môže nejaký ten systém. Lebo je to tam spomenuté v tých príkladoch a ja keď si spomínam na tie jednotlivé osobnosti, tak väčšinou mi to príde, že sú to ľudia, ktorí boli nejakým spôsobom nezodpovední, ktorí robili nejaké zlé roznutie. Zde je to bol ten typek ten hlavná postava, ktorý vsádzal na dostihy a naozaj že akože mal asi pomerne vysokú časovú preferenciu a minial peniaze iba tak a naozaj to bol to taký keby nezodpovedný človek. Ho na Ale zase mal tam tú traumu, že ho vyhodili v kľúčovej chvíli, ho vyhodili z automobilky. A ne, hey, tak akože človek si akože môže nájsť nejakú ďalšiu prácu. To, oni, tam, oni tam odkazujú vlastne na takú veľkú reštrukturalizáciu, reštrukturalizáciu uh, ekonomiky Južnej Korei v 90. -tom, no, -tom, no azijská je, kríza vlastne. Medzinárodný menový me, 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 fond tam akože robil reformy a snažili sa keby znova rozbehnúť ekonomiku. Ale potom je tam ten ďalší jeho vlastne bratranec, alebo doto, je, že, ktorý uh, robil nejaké podvody Na a, a stal sa keby zadlženým. Takže keby toto je poďme tiež dôležité, aké by uh, že uh, či tí ľudia sa tam dostali nejaký, nejakou náhodou alebo nejakým takým akože osudom, za čo nemôžu, alebo sú so to ľudia, ktorí naozaj keby robili uh, vedomé zlé rozhodnutia a v tom prípade, keby by uh, ten systém... Uh, za to nemôže, lebo uh, vy máte zase dva spôsoby, ako tomu zabrániť, že môžete sa pokúsiť, pokúsiť ex ante všetkým týmto možným zlým veciam zabrániť. Hej? Že proste teraz povedete ľuďom, že uh, nemôžu, ja neviem, uh, sázať uh, na dostihy, nemôžu skúšať zakladať divoké podnikateľské nápady, ako skúšal aj on. Myslím, že nejaké dva podnikateľské nápady mal ale mu to skrachovalo. A keby iným slovom, že sa snažíte ochrániť ľudí od toho, aby sa im mohlo stať niečo zlé. Ale keď takto niečo vytvoríte, tak to je v zásade socializmus a komunizmus, hej? lebo tí ľudia nemajú na výber, nemôžu akýby riskovať a niektorým to vyjde, niektorým nie. No hlavne inovácie a zmena sú rizikom. Proste čokoľvek chcete zmeniť, tak vstupujete do rizika. A vy pokiaľ odstraníte riziko z ekonomiky, zo svojho života, z rozhodovania, tak v podstate tá, tá, tá ako svet okolo vás zamrzne. Že proste akýkoľvek posun vpred si vyžaduje riziko, lebo vy vlastne rozbijate ten status quo a idete skúsiť niečo iné, o čom si myslíte, že, môže, že bude lepšie, ale nemôžete si byť istí. A niekedy to proste nie je lepšie. Čiže, a to platí aj na individuálnej, aj na ako celo ekonomické úrovni. Ja poviem, tam bola jedna, jedna osoba, alebo, alebo jedna postava v tej hre, ktorá nemohla za svoje akby, uh, zlé postavenie, to bola práve tá osoba tej vlády, uh, ktorá utiekla zo Severnej Kore, ktorá teda <laughs> žila v tom komunizme, v, tej, v tom socializme. A to je vlastne jediná taká osoba, ktorá naozaj za to nemohla, ktorú ten systém asi uh, nejakým spôsobom nepodporil. Poďme na tretí uhol pohľadu. A my sme tu vlastne už hovorili o tom, že ono sa to zobrazuje, v médiách a v blogoch, komentároch väčšinou ako taký proste ten súboj zlý kapitalizmus a podobne. A na toto náš taký, taký starý inesácký britský kamarát Sean Gap, ktorý okrem iného pod pseudonymom píše literatúru o byzantskej ríši, ale okrem toho je aj taký libertariánsky až anarchistický spisovateľ, tak on tvrdí, že existuje nejaká kultúrna vojna, ktorú v podstate klasicky liberáli prehrali alebo prehrávajú. V podstate celý ten kultúrny narratív od Olivera Twista v 19. storočí cez Hrozná hnevu v 30. rokoch až po ja neviem, firmy, filmy ako Wall Street a v po ktorý... podstate celý, celý Hollywood vlastne zvýťazil tam ako keby ten príbeh o tom malom človečiku, nad ktorým dominuje systém a proste vždy ten malý človečik je nejakým spôsobom sa vzbúri. Proti bohatým, zlým. Proti bohatým, zlým, vždy, málo kedy nájdete nejakého hrdinu, ktorý je podnikateľ alebo vlastní fabriku alebo niečo podobné. Vždy je to, vždy je to nejaký underdog, vždy je to zamestnanec, vždy je to niekto, kto proste má problém s tou spoločnosťou a je nejakým spôsobom znevýhodnený. A, a tento narratív vlastne automaticky prestupuje knihami a blogmi a v podstate až, až, až pomaly do hudby a od 70. rokov až, až po dnes. Čiže a, toto, je, toto je tiež taký, taký zaujímavý moment, že my v podstate my môžeme použiť rôzne výklady na ten Squid Game, ako sa tu my, my dvaja snažíme, že vlastne čo sa oni snažia tým povedať, ale keď si, pozrieme, keď si pozrieme ten výstup, ktorý sa dostane na verejnosť, okrem návršku, čo je proste bojovník v zlatej zbroji osamotený na poli, tak ten narratív sa stále opakuje. Je to kapitalizmus, kde sa navzájom žerieme a, a, je to proste strašné a potrebujeme vybudovať lepšiu spoločnosť. Pričom ale ako dajú sa z toho vy vyvodiť úplne aj iné veci. Hej, no, podľa mňa je dôležité, že e, sa tam opakuje ten moment alebo ten príbeh o tom, že keď sa niekomu stane niečo zlé, že proste je chudobný alebo nemá e, na jedlo, je zadlžený, tak vždy hľadáme nejakého toho, tú opačnú stranu toho zloducha, kto mu zle spravil. Ale vlastne ja som sa snažil aj tým prvou časťou povedať, že niekedy sa môžu stať e, dobrým ľuďom zlé veci, aj bez toho, že im sa nedá Hej? Že proste ako, že vás biznis krachuje, proste vás prepustia z fabriky, lebo tá firma skrachuje. A toto neznamená, že niekto iný im chcel ubližiť, ale jednoducho ten systém tak funguje. A toto podľa mňa keby nechápu alebo, alebo nechcú pochopiť tí tvorcovia všetkých tých filmov a knížiek a príbehov. Oni vždy musia mať tam toho nejakého aktera nejakú tú intenciu toho zla, ktorý chce ubližiť tým ostatným. A v prípade toho Squid Game tam boli tiež tí bohatí, ktorí sa snažili uh, zabaviť na úkor, na úkor tých uh, chudobnejších. No, no pretože v podstate ty potrebuješ do príbehu nejaký konflikt a ako jeden, jeden z mála, kto to dokázal otočiť, naopak bola Ayn Rand. <súdň> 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 Hoci uh -huh. ten Atlas Shrugged je pomerne ťažko čítateľný, uh, tak tam to dokázal otočiť v tom, že vlastne ten, ten hrdina bol v podstate podnikateľ, ktorý sa zbúril presne voči takýmto tlakom v spoločnosti, ale drevia väčšina príbehov je presne naopak. No ale my sme si tu nechali ešte štvrtý uhol pohľadu, sme štvorúhloví dneska, a kde e, môžeme toto použiť aj ako taký, taký náhľad zase naopak do anarchistickej spoločnosti, pretože hovorím, boli tam také momenty. A je to aj taká zaujímavá diskusia, alebo my sme mali v kancelárii takú sme sa pokusili rozbehnúť diskusiu, ktorú dokončíme teraz tu, že... E, či by vlastne bolo možné spraviť takúto hru v nejakej anarchistickej spoločnosti? Hru, kde by som podpísal, že OK, vlastne, hrám o prachy, ale, vzdial, ale ma, dávam vám možnosť zabiť ma. Úplne bez problémov. Asi to nerozluštíme, lebo toto e, riešili už aj starí libertariani za minulého storočia, že či človek môže sa upísať dobrovoľne do otroctva a že či môže teda predať svoje telo a, alebo či môže niekto podpísať zmluvu, ktorá je neodvolateľná. Takéto veci riešili a Neviem teda, že či existuje nejaká, nejaká, odpoveď. No neviem, to, no je to taký running joke, nie? že hmm. proste starí libertariáni, nie proste libertariáni, keď sa opitu, opijú a sadnú si niekde, hmm. tak o čom sa bavia? Bavia sa o tom, či sa môžu, svoje tela predať do otroctva a o podobných veciach. Lebo vieš, keď môžeš predať obličku, tak prečo by si nemohol predať mozog? A keď môžeš predať mozog, tak bez neho umreš. Tak keď ja kúpim tvoj mozog, tak automaticky si otrok, lebo nechceš zomrieť, tak môžem robiť, čo chcem s tvojim, s tvojim telom. Hej, hej. A to jedna vetva tvrdí, že hej, jasné, hm. tak môžeš sa predať, telo je tvoj majetok, tak prečo by si ho nemohol predať aj za cenu, že umreš. A tá druhá vetva, ja myslím, že tá argumentácia, ja som nikdy túto debatu, priznám sa, až tak detaľne nesledoval, ale tá argumentácia ide v že ty v podstate tým, že sa napríklad sa rozhodneš predať do otroctva, alebo ako niekomu, aby ťa zabil, alebo totálne vyharvestoval na orgány, že ty vlastne nerobíš rozhodnutie za seba tu, ale ty rozhod robíš rozhodnutie za svoje budúce ja, hej. ktoré v budúcnosti niekto zabije a to akože nemôžeš. Čo môžeš vlastne uzatvoriť neodvolateľnú zmluvu? Hej, že teraz ak sa rozhodneme, hej, že čo sa bude najbližších 40 rokov diať s mojím. Čiže či ja som vlastne tou zmluvou nevyvolal agresiu voči svojmu budúcemu hej. ja. To sú krásne debaty, krásne že? Niečo, ale asi ja to ukončíme. Lebo krásne smerno. debaty. <laughs> Presne takéto potom niekedy, keď budete mať šancu ísť s nami na pivo, tak môžeme... Uh, môžeme viesť, pretože hey. o tom toto proste je. Uh, 25 minút, veľmi rýchly diel, to je ani rýchlý. nie polovica, polovica dielu Squid Game, takže uh, <laughs> ďakujem, že ste to investovali do tohto a nie do pozerania seriálov na Netflixe, to si nechajte hey. na večer a zatiaľ sa s vami lúčime. Píšte, skaz, subscribujte a